Ahojte všetci, zase po nejakej dobe pri automobilistovi dvojke. Tentokrát nás čaká dlho očakávaná Monza v podstate. A dúfam, že sa to podarí. Ja som vlastne už niečo najazdil. Ale rebríček, ktorý tu je, je nasledujúci. Tretie miesto ja, López a Stevenson. Uvidíme, ako sa to podarí, lebo je tu vlastne tesný rozdiel v bodoch. To v podstate prvé dva miesta 57 bodov, potom 55 bodov mojich a Gibson mi dýcha na krk so 46. Takže teraz už nás vlastne čaká akoby tréning, čaká nás kvalifikácia a po kvalifikácii samozrejme ozvem späť a uvidíme, či obhajím pole position. Takže fajn, sme na štartovom rošte. Podarilo sa mi vlastne udržať pole position, to znamená, že od štartu pôjdeme z prvého miesta a uvidíme, či to udržím, takže poďme kúknuť sa tu na ten setup. Loadnem si Monzu. Tam jediný rozdiel, čo chcem, je vlastne ako vždy. Trošku zmeníme tlaky. Takže sme pripravení na štart a je to 20-minútová session a jedno toto kolo tu v Monze zo 71. roku má 10 km. Takže bude to možno o niečo iné, trošičku akože s iným feelingom, než doteraz sme závodili. Takže si to poďme užiť, samozrejme. OK, poďme na to. Vyzerá, že štart bol len jemne pokazený. Ale udržal som sa trošičku tu na špici. Zlé radenie. Zlé radenie. Prezbalil som sa na tretiu pozíciu hneď po štarte. Tak zvonku to asi nedám. A podarilo sa mi preštrikovať sa vyššie. Fajn. Prvé kolo, druhá pozícia. Ešte so studenými pneumatikami. Skúsime teraz, možno sa nám podarí dostať sa na čelo. Wow, dobre, super, prvá pozícia, no tak dobre, poďme to držať. A teraz nás čaká nádherný oválik, jeden, a potom hneď aj druhý. Veľká pecka, veľká pecka. Stevenson a López sú hneď v závese za mnou. Nabrali totiž to zo slipstreamu veľa rýchlosti. A teraz máme druhú časť ovalu. Vá, stokelu, som vo sandwichi, pomoc. Držte to. OK, takže nakoniec som sa ocitol späť na prvom mieste. To je úžasné. Proste celý čas plyn na podle. To je základný režim závodenia v Monze.
fajn. Poďme to udržať. A zase, že pneumatiku už držia veľmi dobré. Sekunda náskoku. Tak krásna tá atmosféra tu na tejto trati a vôbec to tempo toho okruhu. Sice som mokrý ako myš, ale je to nádhera. Trať má 10 km. Takže prejdeme len zo pár kôl, tých 20 minút sa minie raz, dva. Teraz vlastne je mojou bojovou úlohou zvyšovať náskok. To je prosto základná vec, ktorú tu budem musieť poriešiť. Oni sa tam kopčia za mnou. Ja dúfam, že nikto sa neutrhne a nebude ma prenasledovať. To je dosť náročné, ja dúfam, že to auto vydrží. Malý šmik, musel trošičku dorovnať, ale nejak fajn. To je super časť táto, vlastne lesmácka časť. Tak toto bolo zlé. To bola veľká chyba. Dostali sa predo mňa. Ja som vlastne klesol na 4. miesto. Prvé miesto Gibson, Lopez, Stevenson, potom ja. Chvíľka nepozornosti, šmík. A už tá kontra. Už sa to nedalo pobrať. Spôsobom ich zdržať. Nie, už idú, približujú sa. OK, toto vydržať bude problém. Ale nevadí, ja si pôjdem svoje a... kolo na kolo. A tesne, oj! Malá postrkanica a už môže byť prosto koniec. Wow, je to paráda prosto. Lesmácka čas za nami.
Hrúza, hrúza. No, poďme, zase budeme musieť vybudovať nejaký náskok. No, dúfam, že to pôjde, no. Klasika na Monze, proste 71. rok. Oválik. Fakt náročné na ten motor aj celkovo na na výdrž toho auta, lebo to sa tu idem fakt celý čas na plný plyn a idem v tejto technické pasáži tuto vzadu, tak tu asi to trošičku odfrkne, ale je to len veľmi málo, lebo aj tak je tá pasáž relatívne rýchla. Vlastne tu na odpočinku veľmi nie je, proste je to fakt rýchle. Tu na to trošičku kolože, ja cítim ako tá formula trošičku akože má taký drift doprava, no neviem čo to je. Tieto kuželky to sú úplne skvelé. Tak keby som jednu zobral, tak ma to tak niekde odhodí. To by bolo veľmi zlé, no. Ladi, prosto keep on swimming. Akože, ideme. Presne toto je tá taktika, čo som chcel, že posúdol sa to na čelo. Robiť dobrú kvalifikáciu, tak aby človek nemusel potom sa s nimi tam nejako naťahovať. Takže síce možno divácky to nie je bohy ako zaujímavé, v zmysle teda, že nefajtíme spolu tu nejak drsne a tvrdo, ale vlastne z toho taktického hľadiska je to úplne úžasné v rámci rebríčka a ja vlastne z Monzy chcem naozaj čo najviac bodov, jak sa len dá, lebo naozaj na tej nočlife netuším, jak to dopadne. Takže preto takto. Ja len dúfam, že autíčko vydrží, že to bude fajn. Dá sa to aj lepšie prejsť, no ale ja už nebudem pozerať nejako na estetiku prechodu, ale skôr na nejakú taktiku z celkového pohľadu toho závodu. Som príliš rýchlo šiel na plyn a týmto len podkluzli mi kolesa, tým pádom som prišiel o 2 až 3 desatiny. No. To bude o sekundu horšie kolo. Ja dúfam, že sa veľmi nepriblížili. Zatiaľ to vyzerá na nejakých 5 sekúnd, poťažmo 6. Čo je dobré, len nech sa tam oni mlátia. Ja som tomu rád.
Ja budem chcieť čo najväčší náskok, prosto debakel, prosto aspoň 10 sekúnd im nadeliť, aby som mohol potom v závere akoby neísť až tak na krv a dať si trošku voraz. A trošičku nechať auto, aj to auto odfrknúť, samozrejme. To je BRM-ko. P63, tuším. Toto auto. Veľmi výkonné, myslím z roku 1966. Je to nádherný stroj, akože. Takže máme ešte nejakých 5 minút. Ako Monza to je ako veľmi vďačná tráť, myslím si, že jedna z najobľúbenejších tráti vôbec z klasických tratí alebo z tých, ktoré by sa dali nazvať klasickými tráťami v jednotky. Minule na Imole to bolo tiež super, ale nejazdilo sa mi tak dobre samozrejme. Toto je úplná parádička. A myslím si, že akákoľvek verzia tejto Monzy by bola pre mňa úplne perfektná. Čo to tu robíš? Čo mutíš vodu? Asi bol niekto v boxoch. Ale to nám nevadí. Prosto toto bude krása. Jedna z najrychlejších tratí vôbec. A povestný chrám rýchlosti. To je úžasné. Budú to len neurobiť chybu. No, tu to už vidím, akože týchto, čo sú okolo pozadu, teda nie sú okolo pozadu, ale sú na chvoste. Oh, takže chybička sa vloudila. Som tam zaradil na vyšší prevodový stupeň. Už sa trošku driftuje tá auto celé, cítim, jak to pláva zľava doprava, takže tie pneumatiky už majú niečo za sebou, zrejme. Takže budem musieť trošičku uvoľniť ten štýl, nebudem tak na krv, pôjdem v klídku. Koľko máme? 8 sekundový náskok? No. Snad by mohlo stačiť 2 minúty 13, takže... Trošku si tu urobiť rezervu, lebo predsa len upotrebenie už je asi nejaké. Cítim, že to auto trošku viac pláva. Čo je akože veľmi krásne na tejto hre, že vlastne ten dynamický model toho opotrebenia a vôbec ako aj toho tých rôznych prvkov na trati, hej, nerovnosti a všetko to v tom volante cítite, je to jednoducho skvelé. Pardon. Ja už to auto neudržím v tej maximálke na tom jednom mieste, ono mi to poskakuje ako koza na lade už.
ale skúsim, no, ako prispôsobím trošku štýl jazdy tomu opotrebeniu a budem sa snažiť to čo najrýchlejšie akoby, čo najrýchlejšie kola akoby jazdiť, aj napriek tomu, že už cítim ten drift. Budem musieť trošku odfrknúť, nechať tomu autu trošičku voľnejšie, nie je až tak na hranu. A bude to fajn, myslím si. Posledných za pár sekúnd. No, takže čas nám vypršal. To bude treba dojazdiť ešte jedno kolo navyše. Šmík, poriadny šmík. Tak hádam, už to nejak dobačujeme, pravda. Tu sme ešte získali skoro jednu desatinku. Takže by to mohlo byť ešte veľce zaujímavé dokonca. To vyzerá na nejakých 10 sekúnd. To bol presne ten cieľ, čo som si dával. Vlastne taký goal, že urobiť si tu veľký gap a ku koncu závodu potom už len zvolniť a jednoducho nechať to ten agregát trošičku vychladiť. Cooldown lap. Dobre, tak. Chladíme. Tak a je to doma. Úžasné. Tak sme to zvládli, to je paráda. Takže prvé miesto na Monze, tak ako som si to vlastne želal, ako som sa snažil. Jednoducho je to doma. Skvelé, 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 ďakujem krásne. A poďme sa pozrieť teda na tie výsledky, pozrieme si tabuľky. Fajn, takže Monza historická, je to rok 71. Bez šikán, na prvom mieste sme skončili potom López, Stevenson, Gibson a Ramirez sa to objavil na 5. mieste, čo je super. Amos zaknihoval skvelý výsledok a Stevens výborne prezriem tuto ešte do konca tú tabuľku, ako to dopadlo. A dokonca sme tu mali aj jeden pitstop. Super, takže pozrime si potom akoby tú celkovú tabuľku. Celková tabuľka opätovne, teda body 25. Ja, López získal 20 bodov, Stevenson 16 bodov, Gibson 14 a Ramirez 12, 10 bodov pre Amosa. Skvelý výsledok, takže gratulujeme všetkým. No a samozrejme tu sa posúvame ďalej, je to vlastne 4. kolo a celková tabuľka vyzerá Krýchla 80, López 77 a Stevens 73, 60 Gibson a Amos ten vlastne 27. Táto prvá trojka je relatívne vyrovnaná, čiže pôjdeme do posledného závodu v podstate akoby z nejakej takej prvej línie, kde sú títo traja jazdci. No a tam sa potom uvidí, kto bude mať viac šťastia alebo lepšiu kvalitu materiálu vozov alebo vlastne entuziasmu a vôle vyhrávať samozrejme. Ďakujem všetkým, že pozeráte, ďakujem všetkým, že lajkujete, ďakujem všetkým, že odoberáte.
Samozrejme, veľká vďaka, mali sme tu závod, ktorý nebol možno až taký zaujímavý z pohľadu nejakého boja, ale bol v podstate takou chuťovkou a jednoducho aj taktickým závodom pred posledným pretekom Nordschleife, ktorá bude mať 40 minút, čiže dvojnásobný čas, takže ja sa na to teším a pozývam vás do ďalšieho preteku. Takže ďakujem krásne. Zdar, zdar.